Dovolte mi, aby som vás nielen v svojom mene, ale aj v mene celého poslaneckého zboru nášho mesta čo najsrdečnejšie privítal na námestí Mieru, pozdravil vás, aby ste si v radosti, v kľude a v takom veselí užili ten skrátený advent. Ochutnali nejaký ten punč, tú cigánsku pečienku a hlavne sa potešili z programu, ktorý nachystajú nielen tí naši najmenší, ale koncom týždňa aj naši seniori. Týmito slovami sa prihovoril primátor Zdenko Čambal účastníkom podujatia, ktorým v útorok 17. decembra oficiálne začali už tradičné holícke vianočné dni na námestí. Po prihovore sa uskutočnilo vyhlásenie výsledkov súťažnej výstavy vianočných aranžmánov. Od 6. do 16. decembra si mohli jej návštevníci vybrať zo 64 prác deti a žiakov 7 holíckych škôl a odovzdať svoj hlas s číslom aranžmánu, ktorý sa im páčil najviac. Súťaž sa stretla s veľkým záujmom, o čom svedčí úctyhodných 1096 odovzdaných hlasovacích lístkov. Celkové prvenstvo za 359 hlasov získal snehuliak vytvorený z plastových kelímkov, ktorý zhotovili deti z materskej školy Lúčky. So ziskom 120 hlasov obsadil druhé miesto aranžmán Dvojice anielov z dielne Centra voľného času. Tretím najkrajším aranžmánom sa stali strieborné obrazy žiakov základnej školy Školská, za ktoré získali 67 hlasov. Zástupcovia všetkých súťažných kolektívov si z rúk primátora ako ocenenie prevzali poukazy na nákup kníh v kníhkupectve Bystrický. Ďalšie chvíle otváracieho dňa holíckych vianočných dní spríjemnilo vystúpenie detí z Centra voľného času a základnej školy Bernolákova. Aj počas nasledujúcich troch podvečerov prispel k predvianočnej atmosfére v centre mesta kultúrny program. Hudbou, spevom a tancom rozozneli námestie Mieru žiaci špeciálnej základnej školy, základnej školy Školská i Zušky a študenti oboch stredných škôl. V piatok prišiel zaspievať ženský spevácky súbor Luna, mužský spevácky zbor Echo a folklórny súbor Valša. Nielen vianočným kultúrnym programom dýcha v týchto dňoch centrum mesta. Vianočná dedinka víta návštevníkov novou výzdobou, rozsvietenými vstupnými bránami, vysvieteným vianočným stromom a rovnako neodmysliteľným dreveným Betlehemom. Až do 21. decembra si záujemcovia môžu z ponuky predajcov vybrať drobný vianočný tovar, voňavé občerstvenie a horúce nápoje na zohriatie i príjemnú náladu. Vo svojich stánkoch ponúkli svoje výrobky aj stredná odborná škola, hotelová akadémia a dopravná priemyslovka, detský domov, domov dôchodcov, ako aj holícka únia žien. Ani tentoraz nechýbal tradičný primátorský punč, ktorý môžu návštevníci ochutnať až do predvianočnej soboty. V tento deň organizátori pozvú na vianočnú zabíjačku s ochutnávkou a predajom čerstvého mesa i zabíjačkových špecialít. Holícke vianočné dni zakončí silvestrovské vítanie nového roka v areáli zámku s polnočným